Ja som za chvíľu tu iba idem na busy. Počujete ma, ale pani Ciganíková, ona je akože ťažká feministka, ona možno vyťahne nejaké zbranie na nás, vieš. Chlapci, buďte v pozore, Krista. My sa neneháme. Vy ste pán manžel? Ja som Dano, ale týkaj mi prosím. Aha, dobre, čau. Čaute, čau. Ale my máme vodu. Ja viem, poďte. Môžete ísť. Počkajte. Poď, to len prichystá nás Dano. Počkaj, tu je nejaký protiútok, ja som to už vetril už predtým. Chlapci, buďte na stopkách. Ja to že prichystám do vedra, chlapci, útočte spoza mňa. Pozor, tuto. Ježišmaria. Krása. Dá si niekto piť a jesť? Áno. Kto čo pije? Pozri sa tak v parlamente. Je to pre vás dosť? Ja si myslím, že áno. Vedel by si sa napiť, že z tej fľaše priamo? Jak vedel. Môžem? Pozri sa, Kysučan, pozri sa. Počkaj, Oskar, ja som tento rok som jel tapku alkoholu, ale s pani Ciganíkovou si dám. Môžeš mi týkať v prípadách si jak stará korčula. S Jankou lúpnem za jeden reku! Ja budem sa s tým hodiť!